Vedel si, že v roku 1982 mala Michelle Mouton z Audi Quattro reálnu šancu siahnuť na historický vrchol. K tomu, aby majstrovstva sveta v rally poprvýkrát vyhrala žena, chýbalo naozaj málo. Táto francúzska jazdkyňa vyhrala rally v Portugalsku, v Brazílii, rally Akropolis a to aj záverečné Rácii rally, kde získala druhé miesto. Avšak ani to nestačilo a majstrom sa stal Walter Röhrl z Nemecka, s autom Opel Ascona 400, Audi Quattro, objem 2,2, výkon 300 koní, pohon všetkých štyroch kolies, 5-stupňová manuálna prevodovka. Si fanúšik Audi, či skôr rally aut? Napíš nám do komentu.